Čus, zdravím vás Kingstor a dnes si ideme zahrať do Subway Surfers. Biau. Hra sú tu o to, že zbierate peniaze a skáčete, podliezate a také sú Maria. Čiže takto. Dávam k tomu nejakú hudbu dobrú. Napríklad takúto. Vidíte, máme teraz magnet a teraz nám idú peniaze. Ospravedlňujem sa za grafiku, lebo je to blbé, ale nevadí. Vidíte, a furt jak ideme, tak furt sa nám to zrychľuje a zrychľuje a zrychľuje. Ideme rýchlejšie. A vidíte, máme teraz toto. A toto je tiež dobre, pozerajte. Máme teraz topánky, ktoré skačujú veľmi vysoko. Ne. Ty kokso. Šaj. Takže díky, že ste si pozreli to ten Subway Surfer. A sa s vami lúčim. Vidíte, toto je na tene. Tak čus.